platí, nech čo má, aj nech sa stane. Reč je o pištový mužke, on každý pohárik má na mužke. Jeho žena zúfalá mužka, vedela, že pištu zase čaká puška. Tak nechala ho ísť, nech zaletí k vôni domova. Vedela, že už nemusí on prísť. Tu pretekol už pohár, ale doslova keď mužka pišta niečo cíti, dobrej vône sa on chytí. Niekto prelial dobrú hrušku, čím prilákal tam pištu mužku. Všade vonia príbeh krásny, pištovi sa splnia sny. Prial si totiž